Ako podnikatelia budete riešiť otázku vedenia účtovníctva. Možno ste sa stretli s výrazmi ako jednoduché a podvojné účtovníctvo, alebo vám vaši známi z okruhu podnikateľov povedali, že nevedú žiadne účtovníctvo a predsa podnikajú. Táto videoprezentácia vám pomôže získať obraz o tom, prečo je účtovníctvo pre podnikateľa dôležité, aký je rozdiel medzi jednoduchým a podvojným účtovníctvom a či má podnikateľ možnosť voľby medzi týmito sústavami alebo dokonca ďalšími alternatívami. Najväčší prínos účtovníctva pre podnikanie spočíva v jeho informačnej hodnote. Poskytuje vám informácie o finančnej a majetkovej situácii vášho podniku. Zároveň však účtovníctvo dáva podklady na vyčíslenie základu dane pre daň z príjmov. Na Slovensku je možné viesť účtovníctvo v sústave jednoduchého alebo podvojeného účtovníctva, ktoré sa odlišujú najmä v informačnej hodnote a v spôsobe výpočtu základu dane. Prvý významný rozdiel spočíva v poskytovaní informácií podvojnom účtovníctve je podnikateľský subjekt povinný viesť oveľa podrobnejšiu evidenciu než v prípade jednoduchého účtovníctva. Vezmeme si príklad podnikateľa, ktorý zaplatil účet za taxík, faktúru za plyn, opravu zariadenia, spotrebu dreva a ekonomické poradenstvo. V podvojnom účtovníctve by ste každú z týchto položiek zaučtovali na samostatnom účte, kým v jednoduchom účtovníctve by ste si tieto nákupy zaučtovali iba do jednej z dvoch nižšie uvedených skupín. Keď by ste sa rozhodli analyzovať vaše firemné nákupy povedzme za posledný rok, údaje z podvojného účtovníctva vám poskytnú detálnejšie informácie. Samozrejme z toho vyplýva, že vedenie podvojného účtovníctva je administratívne náročnejšie. A aj preto drvivá väčšina podnikateľov jeho vedenie v tomto prípade zverí do ruk profesionálnej účtovníckej organizácie. Každopádne, ak sa rozhodnete nechať si svoje účtovníctvo, či už jednoduché alebo podvojné viesť v účtovníckej firme, nezabudnite si správne vypracovať vzájomnú zmluvu. Viac o zmluvách o vedení účtovníctva spolu s cennými radami a typmi, čo všetko by ste mali pred podpisom takejto zmluvy zvážiť, sa dozviete napríklad na portáli podnikajte.sk. Pre pochopenie rozdielu vo vypočte základu dane z príjmov ako v jednoduchom, tak v podvojnom účtovníctve je potrebné poznať rozdiel medzi výnosmi a príjmami a medzi nákladmi a výdavkami. Výnos vzniká v podnikaní v momente predaja. Zjednodušene možno povedať pri vystavení faktúry. Bez ohľadu na to, kedy bude zaplatená a či vôbec bude zaplatená. Príjem je prírastok peňažných prostriedkov v pokladnici alebo na bankovom účte. Náklad vzniká v podnikaní pri nákupe tovaru alebo služby. Zjednodušene možno povedať fakturáciou od dodávateľa. Tiež bez ohľadu na to, kedy bude zaplatená či vôbec bude zaplatená. Výdavok je ubytok peňažných prostriedkov z pokladnice alebo bankového účtu. Základný rozdiel vo výpočte základu dane v jednoduchom a v podvojnom účtovníctve spočíva v tom, že v jednoduchom účtovníctve sa daňový základ vypočíta ako rozdiel z daniteľných príjmov a daňovo uznateľných výdavkov a v podvojnom účtovníctve ako rozdiel výnosov a nákladov. Tento rozdiel si vysvetlíme na základe príkladu. Výrobca nábytku najskôr nakúpi drevo a dostane faktúru od predajcu dreva, na ktorej je uvedený aj datum splatnosti. V momente kúpy mu vznikne náklad. Výdavok mu však vzniká až následným zaplatením faktúry. Pri predaji nábytku výrobca dodá nábytok do predania spolu s faktúrou. V momente predaja mu vzniká výnos. No až pri zaplatení za dodaný nábytok vzniká výrobcový príjem. Rozdiel je viditeľný najmä v prípade nezaplatenej faktúry. Kým v podvojnom účtovníctve vám v tomto prípade vznikol výnos, z ktorého musíte zaplatiť daň, v jednoduchom účtovníctve dan zaplatíte len vtedy, ak vám klient faktúru uhradí. Podvojné účtovníctvo musia povinne viesť osoby zapísané v obchodnom registri. Sú to teda všetky SROčky, ale aj ostatné obchodné spoločnosti či družstva. Nemajú možnosť voľby. Dobrovoľne môžu viesť podvojné účtovníctvo všetky podnikateľské subjekty. Vedenie jednoduchého účtovníctva nie je pre žiadneho podnikateľa povinné. Môžu ho viesť osoby uvedené v zákone o účtovníctve, napríklad podnikateľe nezapísaní v obchodnom registri, všetky samostatne zárobkovo činné osoby a ostatné subjekty. Spravidla jednoduché účtovníctvo vedú najmä živnostníci, pokiaľ sa im neoplatí využiť inú formu zjednodušenej evidencie. Zákony umožňujú podnikať aj bez potreby vedenia účtovníctva, snaje znižiť administratívne náklady najmä pre drobných živnostníkov. Tieto možnosti sa týkajú iba živnostníkov a existujú v dvoch formách. V prípade, že nie ste platiteľom DPH, môžete sa rozhodnúť uplatňovať tzv. paušálne výdavky. V tom prípade nemáte povinnosť viesť účtovníctvo, iba evidovať príjmy a viesť evidenciu o zásobách a pohľadávkach. Z príjmov si pri výpočte základu dane odratate výdavky v paušálnej výške 40 z príjmov a zaplatené odvody na zdravotné a sociálne poistenie. Druhú možnosť môžete využiť, ak máte príjmy nepresahujúce 170 000 eur za rok a nemáte zamestnancov. Vtedy vám stačí viesť na miesto účtovníctva daňovú evidenciu, ktorá je jednoduchšia. Detálne informácie o obidvoch alternatívach k vedeniu účtovníctva nájdete na stránke www.podnikajte.sk. Dozviete sa tu aj detálne informácie o jednoduchom či podvojnom účtovníctve a pravidelným sledovaním tohto portálu alebo prostredníctvom príjmania newsletterov do vašej mailovej schránky získate prehľad o všetkých aktualitách, ktoré majú bezprostredný vplyv na vaše podnikanie. Na stránke daňového riaditeľstva DRSR.sk si môžete stiahnuť prázdne formuláre účtovných výkazov v jednoduchom i podvojnom účtovníctve. Zároveň si tieto výkazy môžete priamo na web stránke vyplniť a následne ich dať vytlačiť. Ďakujeme vám za pozornosť.